A pretože naši kolegovia Miroš Paček a Peter Filo sú už v dejisku Eura vo Francúzsku, dnes podajú prvé správy o tom, ako sa slovenskí reprezentanti aklimatizovali vo Vichy. No a pozor, v tejto súvislosti sme zo znalosti o futbale preskúšali našich kolegov z televíznych konín a budete veľmi prekvapení. Dovidenia o chvíľku. Pekný večer. Francúzske Vichy si užíva prítomnosť slovenskej futbalovej reprezentácie. A naopak, Kozákovcom vyhovuje pokojná atmosféra mesta a najmä bezpečnosť. Príprava na Wales, ktorý Slovensko čaká už o 2 dni, prebieha v ideálnych podmienkach. Aj herecké hviezdy obľúbenej humoristickej relácie Credence budú fandiť Slovensku na majstrovstvách Európy. Naši kolegovia z televíznych konín majú celkom slušné futbalové vedomosti a ako vždy aj patričný nadhľad. Prípravu na novú sezónu začali už aj majstri z Trenčína. Trénerovi Ševelovi ale na prvom tréningu chýbalo viacero hráčov, na čele s kľúčovým trojlistkom Bero Madu van Kessel, ktorý sa k tímu pripojí neskôr. Futbalisti Michaloviec odštartovali prípravu na nový ročník už bez Chubutiu, Lukiča a Votinova, ale pod vedením novej trénerskej dvojice Anton Šoltis a Ivan Lapšanský, ktorý donedávna viedol VSS Košice. Aj futbalový Spartak Myjava má nového trénera. Fortuna ligový tím bude viesť Mikuláš Radváni. Takmer 130 cyklistov si v druhej etape na okolo Slovenska dalo poriadne do tela. Pretekárov totiž čakala etapa s 5 horskými prémiami. Magdalena Rybáriková na turnaji WTA v anglickom Nottinghame skrečovala duel Rakúšanke Pasekovej za nepriaznivého stavu 3-6-1-3 pre zranenie kolena. No a z tenisu ešte jedna nepríjemná správa. Svetová štvorka zo Španielska Rafael Nadal sa pre zranenie zápestia odhlásil z Wimbledonu. Mladé pušky Révaj, Hrivík a Cehlárik, skúsený Holovič, Sekeráš či Obšut a zástupcovia všetkých slovenských televízií spoločne s Českou. Zaujímavý mix 9 tímov, ktoré si to po roku opäť rozdali na mediálnom hokejovom turnaji Altis Media Cup v Námestove. V Česko-slovenskom pohári zdolali dorastenci FC Nitra, Spartu Praha 4-1. O víťazstvo sa 2 gólmi pričinil reprezentant do 19 rokov Filip Balaj, no a jeden z nich bol naozaj frajerský. Na záver ešte nápoveda pre tipérov a potom už kuchárska show Masterchef a dobre vedieť. Krásny večer s Markýzou a zajtra dovidenia.